Haló? Budeme komunikovať ale normálne na Discorde akoby. Hej. No, OK. No thanks. Dobre, čiže... Ako sa pripojím k vám? Kámo, neviem, či sa ti podarí napojiť, lebo tam Zeno má bota. ja to odpojím. Ako vás ja pozvem, alebo ako to funguje? Počkaj. Slovensky. Aha, tu je join friend, aha, I see. Ale čo, vyhral Aký som, máte neviem, kód? čo. GTA 2TVNU. GTA WTVNU. Hold up. Wait a minute. GTA WTVNU. Invalid kód. Lebo je plné. Musíš toho bota dať celé preč. Zeno tam dal Akoby- bota. Akoby ja neviem, čo robím, vieš. Tak sa pripojte ku mne. STSQ. Ale jak to mám odpojiť? Však SC a dáš back to hideout. Jaj, však už tu nikto není, more. Môžeme to všetci odpojiť. Tak sa napojte ku mne. STS A jak SQ. to mám odpojiť, more, hej. Však hovorím SC. Ale ja ťa nepočúvam. A Dominik, môžeš odmutni sa. Ako je to táto? Je to? STS SQ. STS QJ Hej. Invalid kód. Ešte raz mi ho nadiktuj. STS SQ. Čo? STSSJ. Čo? Dilino. STS Dik som sa napojil, nikto tu není. Lama. STS SQJ Áno. Ja Počkaj. tu nikoho nevidím akoby. Ja vás môžem pozvať teoreticky cez Steam. STS, ale ešte raz ako? STS? Ale ty sa napojíš, ale nikde nie si. Ty si tu sám. STS SQ. Kámo. Čakaj, ja tu zatiaľ pobehám, čo tu všetko je to. Jaj, takto. Ty si dával G na miesto Q, že? Nie. Ja už som tu bol, ale ja som ťa keby spectator, som musel dať space. Jaj. Dobre, takže už tu je Zeno, už tu je Samky, tak môžeme za chvíľku začať Rubber Bandits. Dominika. A o čom je tá? Ja neviem, o čom je tá hra, ja som ju len teraz stiahol, kúpil som vám ju a neviem, o čom je. Dobre, no počkaj, teraz čo? A poznáš Gang Je Beasts. to ako Gang Beast. No ja viem, že to je ako Gang Beast, ale neviem, aké sú tu mody a tak, vieš. Počkaj, ako teraz zapnem hru, musím ísť do toho online? Hej, ale daj, že private. Jaj? A Dominik, vypni si voice chat. Ok, v poriadku. Čiže teraz tam môžem vstúpiť, hej? Hej. Ja budeme hovoriť v hre, alebo... Nie, na Vypni si Discorde. voice chat. Na Discorde Ale normálne. vedia tam nie som. Čak si Si tu? tu. Však je tu, domy. Hej, si tu. Game rules, game length, 21 points. Dáme 21 points. Čosti. Čavesti. To si môžeme dať ako skúšobnú. Hej, tak dáme weapons, dobre, dáme skúšobnú. A čo dáme? Aký môj? Bravel, haste, dodge bomb, snake attack, random. Dáme random. Bomb paniku sme mali, tak poviem niečo dobre bolo iné. Dajte space. Dajte random, podľa mňa. Stlačte Dobre, space. rán. Veď to Jaj. OK, let's go, tak máme random. Dodge bomb. OK, throw a bomb and... OK. OK. Tak poďme na to, no. Ty už to točíš, Majo? Hej, tak ja od začiatku, automaticky od začiatku hry. Co teď hrajete? Rubber Bandits. Rubber Bandits. Tak to vůbec neznám.
Počkaj, Čo čo to som je? zelený? Opla. Čo sa tu deje? Máme dodžovať bomby, Majo. Aha, okej. A samotný kde si? Teba to tako odpojilo. Ja to nenapojilo. Oh no, oh no, oh no, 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 no. Ja som zomrel. Aha. SPS, S, Prečo tu je dvakrát Dominik? Aký je kód? STS. SSQJ. Prečo si tu dvakrát Dominik? Neviem. Neviem, prečo tu je dvakrát. Takže mám počkat, až budete hrát něco? No hej, my ťa keď tak pozveme potom. Server. Kámo, nie. Dominik, však ty vieš toto dať Ale preč toho. prečo tu je dvakrát svojho. Dominik? On ho vie dať Lebo preč, on že si to vraj. tak urobil. Ale Ty keď more, dáš odpoj SC, sa. kámo, vy nezačínajte hru, kým... Aj. Vy tu teraz zmetkujete všetci. Nie. Ako by No, Dominik. Dominik tu teraz 300 vecí si tam narobil a nevie to ako fixnúť. Už tu není, už tu není, už tu není. Čo? Už tu není. OK. Skús šípkami hrať, Dominik. A zase to je Domi Čo s 2. šipkami nikdy. More, veď daj SC a daj drop out points player, alebo čo tam máš. Proste šípkami player. Hej, kámo. No už je preč. No, Ani tým odstrániš. No a teraz sa môžeš napojiť samo, už je preč. No, už som tu. Ja, hej, už si tu. Dobre. A namiesto Dominika tu je nejaký Domi 2 zase. Okay. veď to je on. Hej, No veď to som ja. okej. Počkať. Dominik. Okej. O nie, prosím. Ostan tam. Dobre, žijem. Počkaj. Ja idem akože takto. Však poď hore. Počkaj. Nie, ja som spadol do lávy, dobre. Ja som múdry. Opla, jak ho zabil. Pekne. OK. Ja som išiel na rovinu. Mám jediný 0 bodov, GG. Dobre, Nubko. poďme zase. Nemôžem. Dominik, daj space. Dobre, pekne. Dominik dostal takú bombu do hlavy. Knock out the most cops. OK. To by malo byť Ty si easy. hodil po Dominikovi a ja instantne po tebe. Kámo, ale ja som dvakrát dostal smrť, lebo som spadol do lávy. Čo Som si mal dva šibe? ešte. Ja Počkaj, som mal jeden život, asi polovicu hry. no nič, ja si berem veci. Mikrovlnka, ani televízor, počítač, monitor berem na vás. Ježiš. Počkaj, Dobre. mám dvoch. A ako ich mám knockoutnúť akože? Toto, máš ich piť. Máš čo najviac piť. OK. V Nie. tomto budem posledný. Ja už mám 4. Zeno 7. Ako... Šibe, však to je koľko, že koľko máme bodov. Level. Jaj. Hej, to je, Koľko máme že... bodov, Dylan? Aha, to sú body, ja som si hovoril. Body za celú Ale ja hru. už... Yes, dobre, ja som mal 7. Let's go. 7 bodov. Ty si nemal 7, ty si mal 7 bodov samo. 7 No, ale zabil. 7 Hej. som aj zabil. Mal O, 7 bodov, lebo 7 zabil. OK. Ja tomu nejako nechápem, ešte som sa do toho nedostal, nejako neviem, čo tu mám A robiť. tak sú to prvé hry, musíme pochopiť, ako čo všetko funguje. Hold the piggy. Čo? Hej, prečo mi to odpadlo? Ten task znie strašne jednoducho, ale podľa mňa bude strašne ťažký. OK, je tam také prasco. Hold the piggy. Ja počkám na jedno, aha, čiže sa budeme zápasiť, chápem.
Ja tomu chápem. A nepáči sa mi to. No počkaj, ja si na vás beriem hneď tanier. Vy smrdí. A nie, ja som spadol, dobre. OK, viem ako sa tam dostať, viem. Bro, vážne som aj ja spadol. Dobre. To čo je? Majo. Neviem, ale som obrnený. To čo má byť? Tu má Zeno. Som ťa zbil. Nie som ja, to je Dominik. Ja Dominik knockout. Počkaj, jak to urobíme? Jak sa tam dostanem? Čo sa to deje? Neviem, na čo som po tebe hodil. Počkaj. Počkaj. Bomba. Ja viem. Ako to? Ježiš, dobre. Ale veď už... Prestaňte. Time's up. A to akože čo? Ako som sa tam mal dostať? Ako Ja my, viem neviem. asi, kámo, mali sme tam dáko tú cestu tam otvoriť. Ale nikto ma nepustil, každý ma knockoutoval. What the fuck, bro? Ja neviem, o čom hovoríš. Ani ja. No, hlavne ty, Zeno. Hlavne ty. Ja som pri tebe ani Touch nebol. a player to pass the bomb. Oh no. Jaj, to je horúci zemiak. Nie. Horúci zemiak. Toto mi nikdy nešlo, toto. Horúci zemiak. Majo, get ready. Oh no. Please don't do it. Don't do it. Barbecue Uj, 2000. ty svinia. Horí ti riť. Počkaj, ja si zoberiem niečo. Počkaj. Poďte sem. Poďte sem. Okay. Hej. Počkaj, Majo má bombu. Nie, ja ju mám. Samo. Dominik ju má teraz. Dobre. Okej. Pomoc, nie. Jak dáme tú bombu? Dobre, Musíš sa na kodo. musíš sa takoho dotknúť. Dobre. Počkaj, Dominik. Zeno. Dominikovi. A Dominik. Nie. Posledné. Zeno. 5, 4, 3. Tak nie, 4. Dobre. Aha, majú Dominik. A Dominik vybuchol, okej. Majú Zeno vybuchol. Zeno. A majú Samo. Dominik, ty svinia. Samo. Toto ti vraj nikdy nešlo, Majo, preto máš najviac. Počkaj. Aha, Samo, yes. Yes, let's go GG's. Ej, Toto ti vraj nikdy nešlo. toto mi nikdy nešlo, chlapci. Majovi. Toto, Jasné. toto mi Prečo nikdy nemáš nešlo. meno? Neviem, prečo som iba ruky. Dominik Underdog. Neviem, prečo nemám meno inak, to je dobrá otázka. Ale prvý som, dobre. Jaj. Ja sa vždycky pomýlim, či tam má byť ten palec, alebo nemá. Aha, heist. Má tam. Escape with dummy the most player, loot. nula. Ale počkaj, tam sú Let's taký go. mod rukavice. Hajs a rukavice. Čo? Čo máš To boxovať? akože mám zobrať... Ale boxovacie rukavice máme. Loot, platform, escape. OK. Dobre. Ako by tu čo má byť? Dominik, daj mi môj lúk. Ty buzerant. Toto Majo. Daj mi môj loot. Nie. Nie. Dominik má všetko. Majo. Nie. Dobre, Samo, dobre.
Počkaj. Tak. Pomajovi! Ale vy hajzli. Yes. Počkaj, po Dominikovi. Yes, mám... Počkaj, čo? Koľko máte vy? Tak musíš ísť tam, dovnútra musíš ísť. Dobre, idem dovnútra radšej. Ja som chcel počkať na vás, že by som vás zhodil, ale... Spawning as a cop? Počkaj, budem policajt. Ja budem policajt. Áno, ja budem policajt, let's go. Nie. Let's go. Kámo, to ani náhodou. Tak počkaj, si vás tu počkám. Tomu! Majo. Ja som zatknutý. Ok, díky. Ej! Majo nás zatknul. Áno, ja som vás zatkol, ja som bol policajt, iba ja som dostal plus 5. Čo? Ale stále som Svíňa. prvý. Počkaj, nepovedz. Let's go. Chýba mi 7. Dominika. Chýba mi 7 a vyhral som, chlapci, jedna hra. No mne chýba iba 6. Jedna hra za 7 a vyhral som. Počkaj, to sa mi začína páčiť. Dodge bomb, let's go. To by mohlo byť celkom easy. To by mohlo byť celkom easy, už som tomu pochopil, čiže... Nie. Nejaký island, ok. Do vody asi nemôžeme ísť, čo? My sme v tímoch. Na týmy. Lol. Ja som s Majkom. S Dominikom. Ja aj do vody nemôžeš ísť. To je ako tá láva. Ale nezobere ti to... Nič. Ok. Dominik. Je druhá. Už má len 2 životy, to je ale ty kokos. A čo po mne hádžeš? A prečo iba vám sa tam spawnujú? Neviem, akoby. Lebo ja som... Chcem. Kto tam je? To kto je teraz? Hore. Nie! Dobre, uf. Ale... To je moja! Dominik spadol do vody, ok. Niečo robíš, Zeno? Si ju zabudol hodiť. Ale prečo vám padajú tie bomby? To je dobre. Nie, pusti ma, Dilino. Nie! Prečo to dáte? Prečo som to hodil po tebe? Ja som ťa zdržal. Dominik, no poď. Dominik. Nie. Počkať. Yes. A počkať, Zeno je dole. Už len jeden. Yes, let's go. Už len ja. Už len ja a Ale samo. Počkať, oba jeden život. Majo po mne hodil. Fúha. Zober ho, strč ho do vody. Čak, o čo sa snažím? To ja viem. Nie! Počkať, to vyhral. Plus 7, ej! Počkaj, to som ja? Yes, Ste vy vyhrali. yes. Ste vy vyhrali. Let's go. Easy. Som prvý, To skoro ste nice. vy vyhrali, keď ja som mal Dominik tú bombu. má Neviem. cumlík. Neviem, Čo? Dominik mal cumlík. neviem ako sme vyhrali, ale dobre. Haló, to bol scam? Ja som bol oskemovaný. Podľa mňa si to hodil a vybuchlo to na teba skorej. Haló, jak to mohlo na mňa skorej vybuchnúť? Neviem, ale som level 2, let's go. Mám tu ty kokos miliardu odmien. Poď sem. Hehehehe. Ja, Mám win, let's go. vy hadi. Walk ride. Počkaj, ale Dominika sme ešte. Poďme pokračovať, ne? Walk ride, však poďte doprava, halo, čo robíte? Ideme pokračovať. Dých tento doľava ide. Dominik, ale nie doľava, doprava. Ty nevieš, čo je ľava, práva? Ty. Ako by on nevie. Dáme na 32 bodov teraz. Weapons all, teams off. Dobre, let's go. Dáme na viac bodov, nech je sranda. Počkaj, čo sme nemali? Dajme random, však ono nám to bude losovať furt niečo. A idem pod to.
Ja chcú toto. Mne sa páčil ten heist, ten bol zaujímavý. Uvidíme. Random, let's go. Random. A čo je random? Get the most knockouts. OK. Dobre. To môže byť Tak ja mám celkom easy. 2, Samo má 4, Majo má 10. A Dominik má 0. Čo 0, čo? Nič. No, tak poďme na to. Ideme sa biť. Ty svinia. No. Hej! Nebite ma. Prečo? Hej. Ha. Ale... Počkaj. Hej, halo. Po Samovi. Po mne! Zeno. Ale Zeno. Počkaj, Zeno, hej, Zeno. Počúvam. Počkaj, to sa mi nepáči. Mám 6, OK, som spoko. 10, 6, 6, 2. Na rovnako s Majom. OK. To ešte dobehneme Zena, to je v pohode. Dominik zase underdog ide. Ale Dominik je Dominik, no. Domi, daj ready. No Zeno, to čo? Idem, nejdem, ni? Ale no tak, znova toto isté. Damn. Dávate random. Ale toto bolo dobré, actually. Nie, Ó, to čo je za mapa? to bude zaujímavá mapa toto. Tak tu budem posledný, no. Myslíš? Že by som tu bol prvý? Ja aj tak nebudem tu posledný, lebo Pozrite, Dominik. pozrite, čo mám. Dobre. Čo je? No. Halo. Dominik má pal. Počkaj, ja vás chcem zbiť. Čo máme všetci traja? Hej. To všetci len po mne, more. Aha, nice. Kurník, Zeno. Mám 7. Počkaj, aj Zeno má 7. Čo je? Mám 8, nice. Time's up, mám 8, nice. Let's go. To čo? Ja len 5. 8, 7, Samo. 6, 5. Samo, Dominik je lepší ako ty, to čo? No počkaj, potom ešte nie. Áno. Dobre. OK. Prasco. Ja idem hold prasco, hneď. Nie. Random znova. Zase random. Hold the piggy. OK. Yes, to čo som voltoval. Nice, Takže pekne. aj tak som vyhral. No počkaj, OK. To bude zaujímavé. Teraz ja berem to prasco. To prasco je moje. Či sa vám to páči, či nie. Nie! Si ma zhodil, ty... Dajte to sem, to prasco. Dajte ho Čo sa sem. deje? Dajte mi to prasco. Ja chcem to prasco.
Ja som ho ešte nemal. Počkaj, to prasco, hej. Kde je? Ja go zoberiem, ale. Však pravým tlačítkom. Ja? Ja klikám ľavé. More, furt som knockoutnutý. Kámo, jaké hádky tu ide o. Nie! Peťo sem. Mám 3. Všetci 3 body. Let's go. Dominik 1. OK. On bude mať zase cumlík. On underdog. Poďme hajsty. Hajsty boli dobré. Dám hajsty, hej, preca. Oh O no. nie. O no. Bomb panic. Oh no. Nie, A nie, každých nie. pár sekúnd zamrazíš. O nie. Nie. Áno. Nie. Bojím. Majo. Idem si po teba. Počkaj. Zeno má bombu. Nemám. Hej. Nemám. To má bombu. Neviem. Nikto. Aha. Zeno má bombu. OK, už ju má Dominik. Vy to čo rozbíjate? Už ju má Zeno. Už ju má Dominik, OK. Dominik. Iba ho tam držme. Dominik. Nie. Čo robíte? Nie. Dobre, Dominik má, OK. Dominik? Dobre, samo. Pozor. Zeno. Samo, výborne, vy sa tam byte a ja to vyhrám. Nie. To máte tesné, chlapci, teraz. To neplatí. Ale ty had. Chlapci, neviem ako vy, ale mne to je dobré hore. Nie. Chod tam už. Zeno. Som dostal ľa. Zeno. Mokni. Zeno. Nie, počkaj, ja ju nechcem, hej. Tu máš. Bolo zle. Dobre. Let's go, GG's. Šťastko. Kam ja som ostal celý čas hore. To bolo úplne easy. Ja som tam nemohol ísť. Kámo. Ty si stade spadol, Zeno, a... Mňa ľad Ja som- zhodil. Dobre, poďme heist. Teba zradil za ľad normálne. Hej, znova nepôjdeme, hádam bomb panic. Hej. Kurník, šopa. Ideme si pomája, Dominik. Nie. Rignuté. Áno. Nie, Samo nie. Dominik, všetci po Majovi, hej. Nie. Nie, to čo je za mapu. Neviem, ale kolóny tu sú ako na D1. Dobre, sme od seba, OK. Všetci po Dominiko... Aha, Zeno. No však ty had, však si Vidia. hovoril, že po Majovi. No však predávam ju tebe. Ja tu nemám kadáva. Čo sa tu deje, kámo? Prečo má bombu? Nie. Dobre, okej. Haló?
Zeno, Zeno, Zeno. No, Po Dominikovi choďte však, aha. Po Dominikovi poďte. Po Majovi. Dobre, Dominik ho má. Dominik. Dominik. Ja bombarduje. Nie. Áno, po Majovi choď, Underdog kurni. Áno, áno, Zeno. Áno, Zeno. Dominik. Áno. Zeno, áno. Majo. Nie. Majo, áno. Dominik, ty vypadneš. Svinia. Prečo ja? Nie. Pomoc. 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 Ja. Pomoc. Dobre, Zeno, Zeno, Zeno. Majo. Zeno, Zeno. Áno. Kurni. Dominik. Dominik tam. Dominik, že by. Že by Dominik. Pomoc. Z Dominik, nice. Kurni. Ste sa proti mne spikli, to sme mali ísť po Majovi. Dominik. Nice. Prečo mám ja bombu? Majo. Áno, nice. Nice. Nie nice. To samo verím v teba. Yes. Nie, ja mám. Ale počkaj. Majo má. Nie. Yes. Nie. Let's go. Kámo. Yes. Oh no, ale i tak som vpred odačo, takže fajn. 4 bodíky. Underdog. 4 bodíky mi chýbajú, 4. OK. Dal by som heist. Čo bolo? Dal by som heist. Samo, poď heist. Nice. Poď heist, lebo oni to prehlasujú. Máme férovo. Last man standing wins. O, áno. Yes. Let's go. Nie. To bol posledný. Tak Zena vyhodíme ako prvého. Nie. Áno. Dominika. Áno. Zena s Dominikom. Zena s Dominikom a potom si to rozdáme samo. Nie, nikdy. Iba jeden život máme. Je to taká vec, iba jeden život máme. No, toto. Opa, to sa takto prehadzuje, hej. Ty debil. Ja to už som out? Aha, to takto je. Iba jeden život máš. Ja mám zbraň. Jaj. Čo má? Samo. Samo. Easy. Dominik. Ja som mi akú samovraždu dal. No počkaj. Zeno, počkaj. Dal by som heist. Nie, nie. Dáme to isté, dajme to isté. To isté pome. To bolo dobre. Poďte toto, last man standing. To Heist. Dodgeball. Heist. Prosím, bravo. Hej, heist. Let's go. Nie. Idem za policajta, chlapci. Target majú. Áno. Idem za policajta, chlapci. Neviem ako vy, ale idem za policajta. Hej, čo kradneš? Hej. Ja si to poničím poctivo a vy takto? Nie! Yes! Idem ja za policajta. Ale... Čaute. Sice mám nulu, ale escapol som. Nie! Všetci escapeli.
Takže Zeno nedostane nič. Že Nie, prečo? 8, lebo ukradol 8. Ty hád. A však to bolo strašne rýchle, kámo, však tam si nestiel si ani prdnúť. No veď. Ako by ja som si usral asi 3-krát. Paráda, to som potreboval vedieť. A posral som sa asi 2-krát za celú hru. Tretí. Kámo, ale mám level 3, takže pozitívum. Nejaký skin som odomkol, či čo, neviem. Poď, Zeno, dobijem ťa. Nejaká daily misia. Tu máš. Ideme ešte, či ideme? Tu máte vy. No, Zmrdi. Dobre, poďme. Poďme ďalej. takto. Ale jasné, Dominik, na druhú stranu, ty. Počkaj, čo je tu v šope? Počkaj, si môžem dať čo kúpiť? Počkaj. No. Dík, aha, za 300. Aha, ja som Fizzy Clown. More, cez vás nič nevidno. Nie, ja som si chcel banán kúpiť. Ja nemám banán. Aha, ja som Clown Fizzy, let's go. Nice. Tak ideme ešte raz. Ja som banán. Banán, ty banána. Lol. Tak dáme znova na 32 bodov. A prečo Dáme nič random. nie som, hej? Ja som dummy player 0. Len Veď som tak. kupoval. Zeno, ty noob. Ale veď nevrč. Si ako zombie v Minecrafte. Ale nie. Nie. Samo musíme hlasovať mi zadať čas spolu, lebo to nie je možné. Nie. Nie. To čo je za mapu, však tu seba po schodoch bude chodiť po eskalátoroch. Eskalátor, ideme. Čakaj, tak. To má bombu. Zeno? Za knockout. Dominik. Zeno? Dominik? Ja som kde spadol? Samo? Zeno? Dominik? Dominik. Vypadol. Dominik. Vypadni odo mňa! Nie! Nie. Tu máš Zeno! Nie! Tu máš. Nie! Poď sem! Poď sem! Poď sem! Samo tu poď. Zeno! Dobre, samo Zeno, okej. Taká asistencia. Majo. Samo? Nie, Zeno. Samo, nice. Zeno. To nie je nice, hej. Zeno. Nice. Yes. Opa. O, nechce. Oh, no. Let's go. Prečo? Let's go. Nice. Juj. Pekne. Kamo, ja tu vrieskam jak Dilino úplne. Však aj ja. No veď. Don't worry. Dal by som random akoby. Dominik? Naše kombo? Nope, not this time. Bomb panic, oh no. A zase, yes. Ale no, veď tento Ja horúci to zemiak. milujem. Aj po Majovi, však vy nejdete po Majovi, serete na Maja. Však on vyhrá na každú túto hru. Však Ako by ty ako, furt ideš po Dominikovi. No veď. namiesto toho, aby si šiel proti mne samo.
Hit to give bomb. Zenovec má bombu. OK. Nemám. Nemám vraj. Veď sa bijem. A má Hej! bombu. Mokio. Nie, ty Dilino. Nie, prečo si rýchlejší? Áno. Nice. Nie! Nie. Počkaj, pozri, čo urobím. Áno. Počkaj. Dominik, Zeno, áno. Čo? dobre, Zeno ju má, Zeno. Zeno, díky. Počkaj, hej. Dominik, dobre. Nie. Čo? Ty Dilino! Uf. Ty kokos. Nie, prečo to mám ja? Ja som to dal Dominikovi. Kurva. Samo? Dominik. Čo robíš? Jaj. Samo. Samo. Samo? Yes! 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 Bohužiaľ som it is what it is. Ty kokos. It is what it is. Znova ja. Hihihi. Dominik? Nejdeme zahrať toto, Viči. Ale ty daj pokoj zvyčiť, užívaj si toto, čo hráš. Dilino. Zvyčiť pôjdeme potom. Random, no poďme. A teraz... Throwdown. No, Be the last one to stay on the... A ďalej som nestiel prečítať. To je dobrá mapa. Na last standing. A žralok. Kto chce žraloka? Môj žralok. Žral. Ondrej Balok. To je žralok. Hehehe. Počkaj, o čo tu ide? O! Počkaj. O! Čo to je? Čo sa tu deje? Nie! Hej, kľud s tým žralokom, haló. Ale... Počkaj, dajte im pokoj. Daj ma. Ty daj ma už. Nie, tu máš žraloka. Pomoc. Nie. Nie, Zober ho! Zober Maja a vyhoď ho! Hej.
Dominik je out. Vy svinie. Hej! Hej. Halo, hej, chill. Nie. Hopla. Čo robíte? Počkaj, pustí ma. Môže... Nie! Jak vyhodil tú zbraň. Ja chci každý toho žalocha. Zober sa ma, vyhodil. Let's go, nice. Ja neviem, ako som ťa vyhodil, ale tako som ťa vyhodil. To bolo dobre. No čo, Dominik, Zeno, nejaký underdog cítim. Dobre. Ja cítim tak akurát tvoj prd. Oh, hell, na. Dáme random. Nie. A bude to bomba. Oh, shit. Kamo. Prečo? Yes. Hell na, bro, hell na. Ja mám z toho mental breakdown. Touch a player to pass the bomb. Well, no fucking shit. Really? Počkajte chlapci, ja idem semka a môžete si pásovať bombu medzi sebou. Aha, Zeno má bombu. Počkaj, choďte preč odo mňa. Nie. Dneska, jak som... Dobre. Čo robíš, Dominik? Nie! Pomoc! Vy svinie. Nie. Dobre, díky. Nice. Dobre, to som si zapamätal. Zeno, ty dilino! Tu máš. A ja ťa milujem. Sem poď, Majo. Majo. Yes. Pomoc. Nie. Pomoc. Nie. Ale hej. Jedna. Samo poď nám pomoc. Samo ty svinia. Ty hovno. Samo ty hovno. Ty dilino! Zeno! Ťa zbijem. Však on to využil, že my sme sa tam byli, aby dostal vody. Ja viem. Si normálny. Zostali s po ňom. A išiel si po mne, prečo si išiel po mne, kámo? Ja som chcel, aby si išiel ty po ňom, keď ja som mal málo ní. Ty kokos. Si Ty si mal normálny? 10 a ja som mal 5. No jasné. Random. Hajsto, let's go. Yeah. Let's go. Nie. Je ešte nejaký mod, ktorý sme nemali? Ešte nejaký mod, ktorý neznášam. Možno sme nemali ešte. Tak môžeme sa pozrieť, môžeme dať potom taký, čo sme ešte nemali. Tak poďme, Dark Detention, či čo to je? Loot, Entry, Dark, Escape. Light. Oh, OK. Hej! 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 Hej,
To čo je, rotačák? Hej, halo. Halo. Osanovi? Hej. Hej. Prečo ma biješ, keď nič Čo nemám? robíš? Čo robíš? Neotvoríme ti. Počkaj. Nie. Nie, sám! Nie. Yes! Escape, sedel. Ja idem radšej do cieľa plus 0. Vysmiň. Bro, vy šťastkári jedný, ty kokos. Yes. Čo sa deje? Kurník. Samo ty máš štveš. Ale čo, Samotný som hovno. 2. maja. No čo sa mi nepáči vôbec. Potrebujem vyhrať hru na 7. Už všetko sme mali. Všetko sme mali. OK, tak dáme random potom. Tak bomb panic, no. Nie. Uf. Sorry ti. Tak to musím vyhrať. Čiže spiknúte na som, aby to nevyhral. Áno, Na teba. Nie. na Dominika. Nie. Jak tam je rotačák v strede. Oh no. Po ten si idem. Oh no. Tam je nejaká brokovnica. Doriti! Ono. No, nie! Hej, zabil som sama. No, to nie je fér táto hra. Let's go. Hej! Po Majovi, všetci ďalší. Poďte vy, nechoďte po sebe Dominik a Zeno, poďte po Majovi. Však ja sa snažím! Hej! Yes. Haló! To čo je? To sa mi nepáči. Dominik, nedaj sa zahambiť. Daj mu. Daj mu Dominik! Neboj sa ho! Dominik! Zeno! OK, 2 bodíky, nice. Aj to je dobré. Už som zase pred samom. Potrebujem vyhrať teraz, ty kokos. Všetci po Majovi. Nie. To bolo last miesto. Dominik, po dole. Nie, bude random. Yes. A teraz bomb panic. No snack attack. Nie! O To je áno. zlé. O áno. To je zlé. O áno, to je dobré. To je zlé. O áno, aká mapa ešte? Nie. O áno. Budem Let's skákať go. ako opica. Sú nejaké balóny. Taká autistická opica. Jú. Ja umiem budem skákať. Hej, ty si mi ukradol zbraň! Tá je moja! Samo! Mrtka. Ale nie. Ja mám 6. Haló, Jak ja mám 2? Ja mám 7. Nie! Som spadol do vody. Ej, som prvý, let's go! Let's go! Pekne. Ako môžem mať 7? Neviem. Im stačilo dať jednu ranu tým balónikom, čiže ja som to využíval. Nice. Physical Clown vyhral, let's go.
Ty si klaun. Ja som clown. Teda čo? Nie, ja nie som, kdeže. Á, že by som dostal level 4? Tomu ver. Vypackám ťa, ty had. Som dostal Ja mám level level 4. Počkej, neviem dačo kúpiť. Ty hajzel, poď sem. Kúpim dačo. Kúpim toto. Bye. Ale equipnem si to. Nice. Dáme randomize. Pozri, aký som krásny. No. Naďom fasa. No dobre, tak dáme ďalšie hry. Však čo tam robíte v tom obchodíku? Už ideme na to, chlapci, takže rýchlo, rýchlo. Prečo nemám svoj skin zas? Lebo si to nestiel si equipnúť, ani samo nemá. Veď som to mal! Bomb Panic. Špiču. Kámo, už druhýkrát som dal equip. Blbe. Yes. Oh no. Bomb Panic. Nie na tejto mape, nie. Ešte aj vlak, však ťa vlak zrazí. Tu nové vlaky chodia, však ťa vlaky pozražajú. Však mám svoj skin, tá čo? No ma nie, MHD ten na tým bude zvážať všetko. Chlapci, ostajem tu hore, hej, vy si tam robte čo chcete. OK. Samo, dovidopo. Dominito. Nie! Áno. Pozenovi, áno, pozeno. Nie, kto ma odhodil? Dominik vybuchne. Tak samo vybuchne. Tak Dominik vybuchne. Dominik! Nie. Samo, že by, samo? Hej, hej, hej. Yes. Hej. Aha, Zeno! Aha, Zeno! Nie. Aha, Zeno! Aha, Majo. Aha, Zeno! Aha, Zeno! Aha, Samo. Poďme sa zhodnúť, Majo, po Samovi. Nie. Vy sa bíte, ja to vyhrám zase, hej? Nie. To neplatí. Zenko. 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 Nie. Pomoc! Pomoc! Nie. To neplatí. Vypadni tam. Áno, byte sa. Daj mi pokoj. Nie. Áno, áno. Áno, nie. Áno, áno. Áno. Áno, áno, áno. Nie, yes. Nie. Yes. Ja som mal štvrťku sekundy. Ja som mal štvrťku sekundy. Ty Hitler. To je taká kokotina. Kámo, ja som mal 0 pokusov a štvrťku sekundy. Nejdeme zahrať. To je tak unlucko. To je tak unlucko. Samo. Tá hra vie, čo robí. Chápeš to? Ona vie. A čo si ty, hroch? Jedina. Nič som v zoologické záhrade, že chrochka nepočujem. Ako prasatá. More. Tak keď ideš do zoologické, asi v tej uzavretej miestnosti a hrocha počuješ furt.
Zeno sa zahral na hrocha pri sexe. Čo? Neviem. Neviem, čo sa stalo. Neviem, čo sa stalo, ale... Aha. Počkam ja. Chlapci, poďte dole na tento pás. Zeno. Ty svinia. Zeno. Ja sa už okom atakujem. Dominik, Hej! to je starty. Pomoc! On ma znasilňuje! Pomoc! Ty delino! Nie! Samo daj mu. Tak. Ty had. Neplatí. To máš za to. To bolo spiknutie proti hrochovi. Nemáš mať sex v zoologickej záhrade. Akoby. Dominik ide pre najväčšie skóre 0 bodov. Dominik. Smrkáš do seba sople ako moji spolužiaci alkohol do seba. Starý chlap. Dominik, bombeník. To z cigariet. Jaj, ty fajčiar tuhy. Jasné. Čo švanda. Čo? Však sme teraz mali. Ale kde? To si dáme znova. Poďme na to. Aha, aká pekná mapa. Akurát. Ja sa zašijem do rohu, vy sa pozabíjajte a vybavená vec. Nie. Presne Potom som, naopak. že Dominik má s tou mnou stále problém. My sa máme vyhodiť, aha. Tak good luck catching me, boys. Prečo nehráš? Hej. To čo je? Však ja lietam ako oni, ptakopisk pery. Čo sa tu deje, halo, hej. Hej, vypadni. Bomba jak na školách. Ja tu hážem bomby jak Allah na školách. Hej. Čo sa Čo tu deje? sa deje? Nie, pusti ma. Ja som ptakopisk pery. I to som ja. Oh, no. No, skoro som ťa mal. No, ja som hneď tu naspäť vo vesmíru. OK. To čo je? Tak keď si objednáš ľad do Pepsi Coly. Poďme po Samovi, Majo. Vieme sa dohodnúť. Ale prečo po mne? To som vám zdravil. Prečo nie? Nie! Yes! Yes! Čo? Hej. Chill out. Máte briky. Hej. Lo. Nie. Ty buzna. Počkaj. Nie! Tak. Hej. Ty buzna. Pusti ma. Nie. To vieš, že hej. To vieš, že hej. Čo si dal za noka? Nie. To čo si mi dal za knockout? Jaké heslo mňa to odpojilo? Neviem aký je kód. STS SQJ sa mi zdá. Hej. Čakaj. STS SQJ. SQJ. Dáme zatiaľ random, kým sa napojí. Počkaj, už idem. Ešte Dominik chýba, Dominik hovoril, že niekam ide. No Zeno, pripoj sa, máš 5 sekúnd, 4, 3, 2, 1. No tak nič, no, tak poďme bez teba. Však som tu? Si tu? Hej. Asi. No tak asi. Som tu. A kam šiel Ja to- Dominik? Mňa to proste odpojilo. Som si zobral
To čo je? Dodge bomb. No. Oh, hell no. No, A sme tu len dvaja. Aha, traja, dobre, okej. A Dominik, where? Juj. no vychoďte poďte po sebe. Počkaj. Nie, počkaj. Dobre. Majo. Jak ťa tu dodžilo? Hej, Čo? mali by sme ísť po Samovi. Nie! Don't you think? Hej. Mali by sme ísť po Samovi. Zober to! Snažím sa. Ty to odpimkneš. Hej! A čo? Jako? Samo, ty šťastkár jeden. Ty. Dostal riadnu. Kámo, to čo sa tu dialo? Však ja som to vyhodil, no to išlo úplne tak ide preč. Ty kokso. Fúha. Kámo, to sa musíš naučiť hádzanie, ja som iba išiel k tebe čo najbližšie a je... Kámo, ale ten trick shot, čo som ti vtedy hodil s tou tehlou, ako say less. Kokos, a tehla to normálne bude highlight z toho. To bude highlight mesiaca podľa mňa. Tomu ver. Random heist? Bravo, OK. Ale dobre, Ideme si zahrať Brawl Stars. Brawl Stars, ideme. Tomu ver. OK. Hopla. Hell no. Eurotraky, normálne. Eurotrack Simulator v Rubber Bandits. Ja som tu sám. Klikneš tam Majo sám. Vy sa bite, ja tu budem sám. Počkaj, ďakujem na ňo. Aha, ja mám Godzilla baskin. Mám Godzilla baskin, ubáci. Koľko pinov? Nechajte ma hrať. Dobre, vypínam to. Hopa! Čo sa deje? Samo. Prečo mám 2 životy? Lebo som ťa zbil. Ty mŕtka. Hej. Hej. Haló, ako ja zase? Čo robíte? Ako zobereš predmet a ešte s ním aj búchaš? Klikneš iba pravým, tým ho držíš a ľavým už s ním atakuješ. Aha, WTF. Let's go, prvé miesto. Ja som to ešte neskúšal. Vypni to Brawl Stars. No. Ale jasné, druhé miesto, jasné. Malo byť prvé, sa nepočíta. Žiadne prvé, ty Ale vypadni ty. Idem si kúpiť radšej dačo. popem, ty ajzol. Ale jasné. Idem si kúpiť babičku. A idem si kúpiť aj Your Bandit. Neviem čo. Ja chcem babičku. Vtedy tam môj skin. Co, jak máte, hej? A tu mám Tak, ako ja som DLCčko. babička. Prečo tu mám ako DLCčko, hej? A čo ja viem? Tu máš. Ja som Monkey! Ej, nebudem clown. Ja chcem byť Monkey. Čo robíš? Ale A pozeraj to je na ako mňa. DLCčko. To je ako DLCčko a koľko to stojí? Ukáž, see more. Go to store. Tak, tu máte potvári. Ja idem Bob the Builder. Asi 3. A jak to, že máte toľko veľa? Tak. A ja idem pokračovať. Či sa nám to páči, alebo nie. Ja som Banán the Builder. Ale no. Say less. Ako? A ja Ja som chcem. Banán the Builder. Banán the Builder. Someone said Banán the Builder. No nič. Neviem, kde išiel Dominik. Túto hru si dáme takú kratšiu. Dáme iba na 21 bodov. A potom Však na konom server je. Na akom inom? Discardiac rest. Dík. Tak serme na ňo, dáme poslednú hru a potom už pôjdem. Hej, si nehovoril, že veľa hier.
No, ale myslím ako tak, že pôjdem inú hru hrať, akože chápeš. No hej. Pôjdeme hrať inú hru. Asi dáme potom to golf, teoreticky, alebo vlastne aj vyčiť by sme mohli. Mhm. Snack attack, let's go. OK. Dobre. Viem, čo toto robí. Ježíš, my toto hráme. Mám dvoch. Mám troch. A to čo je? Prečo takto mňa bije, kámo? Môžem to? Mám štyroch. Nie, to nejde. Hej! Pomalu, Snake, si pomalu. No, čo ideme hrať? To tu hrá Chujú plocha. vyčiť. O chvíľku vyčiť, dohráme túto hru a ideme si zahrať vyčiť. OK. Mám 5 banditov, teda 5 policajtov. Hej. Hej! Ako dostal. Nie, stolom ťa nezabijem. Tak, let's go, mám 5 policajtov. Najsú. Ja dva. Ej, mám naviac. Let's go. Zeno, jaký progres robíš? Podľa mňa ho vypustili toho chlapca zo zoologickej nejakej. Nemali peniaze v zoologickej, no aby ho tam držali, tak ho vypustili do Košic. Bo Košice to je jedna veľká zoologická záhrada, ty kokos. Dek. Tam nájdeš všetko, tam nájdeš od opíc po hrochov všetko. Dek. Ale bolo počuť, aký boli. Stačí mi, že idem na futsal, pozrieť si zápas a more prídu tam Košičania. Včerajšku mi nevral o Košiciach. Ako nadávali. To. Kde už, však Tony, kámo, keby si videl, aké rozruchy tam boli Košičania, ešte aj policajti sa volali. No, veď presne, lebo jeden tento... no proste fanúšik som s nimi načahoval. Je. Had blbe. No počkaj, čo máme čo? Aj to je bomba, aha, hopla. Bob the Builder prišiel Hopla. zachrániť deň. Zeno, máš bombu? Počkať. Dominik, napoj sa. Heslo je STS SQJ. Hráte zase ešte toto stále? Vieš sa napojiť uprostred hry inak. Prečo ní? Kde si letel, Samo? Čau. Dobre, Majo. Nie! Áno, tam buď. Áno. No. Áno, Zeno, áno. Áno, Zeno, áno. Dobre, Zeno má. Samo má, Zeno má, áno. Samo má. Nie! Dobre, áno. Vypadni. Ja pojedú ešte tie auta. Tu máš Zeno 2. Jaký Zeno 2 sa tam napojil? Však to je bot. Prečo ma... Ale dobre. Ja žijem. Zeno 2 vybuchol. Prečo ja? Nie. Ideme sa proti Samovi, Majo? Hej. Dobre. Ty klamár! Skare de mango! Hopla. Počkaj, to má bombu. Nie!
Tevriti, kámo. Pekne samo. Majo bol posledný. To som bol ja posledný, kámo. Čo si čakal? Ja nechcel by som, dorovnal som. 9-9, ty kokso. Fúha. No nič, dáme znova. Či budete 3000 upozornení, more. No dobre, pripoj sa, Dominik. No hneď. Môžeš STS, na môj stream. SQE. Nejdem na tvoj stream, hrám teraz. Doriť. Oh no. Ja dám ale F4. Nie, nedáš. Mm. Dáš, nedáš. Hej, dám. Dáš, nedáš. No počkaj. Čo toto? Máš. Haló. Ale čo to všetko horí? No, toto je. Neviem, čo sa tu deje, ale niečo tu není v poriadku. Haló, prečo furt vybuchujem? Prečo Zeno má 6? Prečo ja mám iba 4? Lebo nič nerobím. Ale jasné. Dobre, mám 4, som spoko. Zeno bude i tak za nami, lebo on je noob. No, som prvý. Ešte 7 bodov, počkaj, nie 8 bodov. Som sa skoro prepočítal. Ešte 10. Ty, Treba kokos. 10 dať. No, ježiš, toto hráme. Oh, hell no. Ty kokso, ešte táto mapa, fú. Fú, hú, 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 hú. Tomu ver na tejto mape. Samo Zenovi. Tak samo. Tak Zeno. Zeno. No, Tak Majo. dobre. Pomoc! Pomoc, choď hore! Choď hore! Áno, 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 Zeno! Áno, Majo. Užívajte si. Áno, Zeno! Nie, Zeno! Áno, Zeno. Nie! Nie, čo robíš? Nie! Nie! Yes! Zeno! Dobre. Ak to dostanem ja. Ak to dostanem ja. Idem si po teba. Počitni ma. Idem si po teba, Majo. Vypadni! Debil! Nie, Áno, yes. Áno. prečo? Nie. Áno. Počkaj. Vypadni odo mňa preč, ty debil. Ty debil. Však ja mám jedno apko. Si ty normálny? Však ten Magor vyhrá. Ty si noob.
Ja neviem Zeno. skákať, keď Zeno, som ako čo tento. robíš? Zeno. Ja takto neviem skákať, chápeš? Blbé. Bobe. Ale Ja som si zabil Maja, to jasné. mi stačí. Jasné, Samo, jasné. Ty šťastkár jeden. Ja som mal šťastie, že vy ste boli tam dole, ja som bol tam úplne hore. Ty šťastkár. Ja si tam chillujem. Počkaj, zase random idem. A nechceš dať Zeno miesto Dominikovi náhodou? Dominik tu nechce ísť. Nie. Nechce? Nie. No zaujímavé. Čo? 3 body potrebujem. Hold the picky. No tak, dúfam, že to už nevyhráš. Počkaj, idem holdiť Piggy. Majo, ty tu máš 18 rôl na serveri. Čo ide? Nejak sme jumpli. Majo. Dajte mi pokoj! Nerieš role, ja hrám teraz. Daj sem to prasco. Ja nemám ešte ani jedno. Hej, a mňa zbijú, pozeraj. Ale to už sa mi nepáči, Uze. Mne, hej! Prečo to má Majo? Poďte. Poďte. Idem! Yes! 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 Ty hovno! Ako to mám, ja neviem, ale yes, mám to. Čo robíte? Ty Yes! čo robíš? Nič Mám nerobíš 9. celú hru. Ja neviem ako, ale mám 9. Let's go. Let's go. Samo, čo robíš, kurník? Let's go. Ty si ho nevedel hitnúť. Však tu chodil okolo mňa ako oni. Zo vzduchu tam jednáme Ja som- jednotky a mne vraví, že neviem ho trafiť. On sa bil so svojím vlastným prdom. Žiž. Mám trofejku, chlapci, nubáci ste, nubáci. Ale poj mi daj, kde ty, ha? Tu máš, aha, ešte som vás odbuchol, tak vám treba. No nič. Dobre, back to hideout.